Vážení priatelia, nachádzame sa v Dobínach Jimmy Market. Dnes si povieme o tejto populárnej perkusívnom nástroji nazvanom tamburína. Jedná sa o plastový materiál, táto biela časť, takisto čierna časť, veľmi dobre sa drží, je ľahká a má dobrý zvuk. Mám skúsenosti, že tamburína vydrží rôzne pády alebo náhodné vyšmyknutia sa a určite ju doporučujem pre každú kapelu alebo muzikanta. Skvelým doplnkom je do refrénov napríklad alebo podsola, kedy má spevák voľné ruky a kľudne si môže zobrať tamburínu a mávať s ňou, zahusí to pesničku a určite jej pomôže v nejakej koncepcii lepšej. S tamburínou sa dá mávať a hrať skutočne rôzne, nemusí sa jednať čisto o rýchle 16-tiny, ale môže sa jednať aj o nejaký na niekoľkú dobu úder. Veľmi to osvieží skladbu, keď budete pracovať vo svojom štúdiu alebo naživo. Čiže ako som povedal, dobrý materiál, ktorý vydrží. Mám skúsenosti, že drahšie tamburíny okolo 30 € drevené sa lámu a ťažko sa reklamujú. Takže určite zaujímavým doplnkom do každej hudobnej rodiny. Čo sa týka ešte farebného prevedenia, sú aj iné farby. Doporučujem možno takúto bielu, pretože sa ľahšie hľadá v tme, podľa mojich skúseností. Ešte sú tamburínky, ktoré majú aj takúto prídavnú, takéto polmesiac. Ak by ste mali hociaké otázočky, napíšte nám. Čiže biela tamburína plastová v hudobníne Jimmy Market.